Pletení košikov z Pedigu si všímam, že máte najväčší problém čo so zbytkami a takisto nepoznáte nové vzory. Neviete sa vynájsť, neviete urobiť niečo úplne jednoduché a brúzgate, beháte po YouTube-och, hľadáte návody, hľadáte rôzne inšpirácie a viacej času míňaš vyhľadávaním niečoho, ako by si plietla. Tak poď sa pozrieť so mnou na toto video, v ktorom ti ukážem dve veci. Minieš zbytky a urobíš si pekný vzor. Poďme si to spolu upliesť. Tie zbytky, čo som odstrihla z predošlého košika, si teraz takto zarovnám. Najkrátšie vyberem, nech mi tam zostanú čo najdlhšie. Ešte si povyberám také čo najdlhšie. Pobuchajte, aby boli zarovnané. A teraz tu podľa najkrátšej zarovnajte. No a to mokrou časťou šupilupi do tohoto dna. No a teraz si zober už hotový košiček, to si už vieš určite upliesť a týmto spôsobom si môžeš pomôcť, pretože dosť zle sa vám krížia tie prútiky, takže priložíš si druhé dienko z vrchu a prekrížiš si tieto vonkajšie osnovy. Toto je taká urýchlovacia finta, vďaka ktorej si dokážeš urobiť takýto krížený vzor na svojich košikoch, ak budeš chcieť. Teraz si len jednou rukou si pritlačaj to dienko a druhou rukou ťahaj tie prútiky. Prútiky ťahaj hore a dienko tlač dole. A takýmto spôsobom si to pekne poprekrižuješ a môžeš si to opliesť. Zober si tri prúty, vyrovnaj, aby to nebolo pootočené. Ešte si môžeš takto popriťahovať, popritlačať to dienko a založ si prvý prút, druhý prút, tretí prút. Je lepšie, keď ich budeš mať také kratšie, alebo si vymeriaš presne také dlhé prúty, koľko potrebuješ na toľko opletkov, koľko si ich chceš urobiť. Ak chceš urobiť 3 opletky, tak si 3-krát obmotáš ten opletací prút okolo tej flašky, aby ti to vyšlo. A pletieš pred 2 za 1, pred 2 za 1, pred 2 za 1. Tam je závit tej flašky, takže ľahko to tam ide prestrčiť. A toto ti zaistí aj to, že bude tá flaška dobre držať, že sa odtiaľ nevyšmykne, že nevypadne. A ty takýmto jednoduchým spôsobom si dokážeš ľahko a jednoducho prekrížiť vzor. Nemusíš nad tým rozmýšľať, čo kam dať, ale týmto spôsobom je to úplne jednoduché. To dienko ti teraz drží tie prúty prekrížené a ty už to len poopletáš kolom dokola do konca a môžeš si takto urobiť, opliesť zaváracie flaše, tie veľké 5-litrové flaše, na čokoľvek. Môžeš si poopletať aj klasickú flašku, len ti musí sedieť to dno. Ja som dala do košikárskej knižnice kompletný kurz na opletanie flaše od začiatku do konca, aj s rozpisom materiálu, aj so všetkými informáciami kompletnými, čomu sa vyvarovať, čo neurobiť, ako si vyrátať veľkosť dna oproti flaši, na čo musíš dať zreteľ. Pretože veľakrát sa potom tie dievčatá milia, alebo sa ma pýtajú, že sa im niečo nepodarilo. Pre mňa je to jednoduché a oni to nevedia vidieť. Takže takýmto jednoduchým spôsobom máš aj inšpirácie v košikárskej knižnici a máš tam aj kompletné návody od začiatku do konca. A ja do mojich kurzov dávam rozpisy materiálov, aby si nenakupovala zbytočne veľa a teda aj zbytočne nevyhadzovala, čo nezužitkuješ. Alebo ti viem pripraviť aj balíček, konkrétny, presne k danému projektu, aby si takisto nenakúpila niečo, čo nezužitkuješ, buď hrúbka Pedigu môže byť nesprávna alebo nesprávny mix materiálu a ty by si potom nevedela, čo s tým, alebo by si zbytočne vyhadzovala Pedig. A keďže Pedig kupujeme na váhu, tak preto robím aj veľmi veľa návodov a kurzov na zbytky Pedigu, pretože vďaka tomu, že už nevyhodíš to, čo by si doteraz možno vyhodila, tak dokážeš urobiť hodnotný projekt z niečoho, čo by už možno bolo v koši. No, zastrihni prúty, hotovo. Máš to upletené, máš to prekrížené, máš zužitkované zbytky Pedigu, vlastne máš 3 v jednom. Vieš, ako na prekrížený vzor, vieš, ako zužitkuješ zbytky Pedigu a vieš si opliesť takúto nádobu. V košikárskej knižnici bude kompletný návod a bude tam aj, ako som uplietla to ucho,
a všetky podrobné, kompletné informácie, aby si si aj ty mohla upliesť takýto krásny svietnik. Ak sa chceš prihlásiť k takýmto videám, tu dole nižšie si klikni do popisu na odkaz, zaregistruj sa a ja ťa potom zaradím do tejto rozosielky a budú ti chodiť nové videá alebo aj informácie, kedy budem vysielať naživo. Aby ti tieto videá nikdy neušli, aby si sa k ním vždy dostala, tak si klikni na odber, na zvonček, aby si vždy mala upozornenie, že som pridala nové video. Ak chceš vedieť konkrétnu tému, tu dole nižšie si klikni do komentárov a napíš mi tam komentár. A podľa toho potom budem vedieť, čo by si chcela vidieť. Ak poznáš niekoho, komu by takéto videá pomohli, tak toto video vyzdieľaj. A ak sa ti tie videá budú páčiť, tak ma podpor lajkom. Ďakujem veľmi pekne, že ma sleduješ. Maj sa krásne. Do pletenia.